Vojtekovskom múzeu v Leviciach sa uskutočnil odborný seminár občianskeho združenia Vedecká hračka z Banskej Bystrice, ktoré je dobrovoľným záujmovým nepolitickým združením zameraným na voľnočasové aktivity detí a mládeže. Na dnešnom seminári by sme veľmi radi učiteľkám materských a základných škôl priblížili cestu výchovy vedenia k tvorivosti prostredníctvom hračiek. Väčšinou vtipných, nebežných didaktických hračiek, ale tých našich vedeckých hračiek. Tiež im prinesieme skúsenosť z nášho tábora, ktorý sme usporiadali, tábor tvorivosti vedhračka. Jeho garantom bola rektorka Univerzity Mateja Bela. Naozaj sme tam dokázali z detí nepripravených za týždeň dostať od navrhnutia problému cez jeho riešenie až po spracovanie patentovej prihlášky celý produkt a potom sa podelíme so skúsenosťami z našich tvorivých stretnutí, kde vieme už ako motivovať deti prostredníctvom hračky, aby začali tvorivejšie uvažovať, aby sme ich odtiahli od televíznych obrazoviek nie len v Svetový deň hrania, ale aj častejšie. Informácie sprostredkované formou seminára reprezentuje interaktívna výstava hier, hračiek, hlavolamov a rôznych netradičných experimentov. Výstava Hodnoty vedecká hračka je, by som povedala, top našou interaktívnou výstavou vedeckých hračiek, pretože sme sa zamerali na dve oblasti, ktoré bežne neinteragujú. Chceme ukázať, aké sú ľudské hodnoty na tých posteroch, kde hovoríme o láske, priateľstve, zdraví, umení. A potom dáme návštevníkom možnosť odhadnúť hodnoty základných fyzikálnych veličín. Neverili by ste, ako málo to dneska ľudia vedia. Široké spektrum meracích prístrojov v súčasnosti vytláča príležitosť zamyslieť sa nad rôznymi veličinami, nad jednoduchými zákonmi fyziky či matematiky. Sme na pracovisku práve odhadovania týchto hodnôt. Odhadovania hmotnosti, dĺžky, času, teploty. V škole, keď počuje žiak Newton, vie si predstaviť vzorec, ale nikdy mu nepríde, že toto je tá sila 1 Newtona. Keby sme túto čokoládku roztrúsili na meter štvorcový, dostaneme presne tlak 1 Pascala. Takéto priblíženia sú, myslím, pre náš dnešný život veľmi dôležité. Zmena charakteru a spôsobu života za posledné roky negatívne ovplyvňuje vývin osobnosti tak po stránke duševnej, telesnej, ako aj sociálnej. Absentuje výchova vo voľnom čase v smere pozitívnych hodnôt. Odkedy pracujeme v občianskom združení, stále naliehavejšie si uvedomujeme, že vyrastajú generácie, ktoré sa zabudli hrať. Prirodzene, spontánne hrať. Nie je to spomínanie na zlaté časy. Je to potrebné, efektívne využívanie voľného času, ktoré pri hre aj prináša vnútorné obohatenie. Je pravda, počítačové hry, videohry majú svoje regule, majú svoju dynamiku, ale v žiadnom prípade nevedú k zručnosti napríklad. Vedú k dobrému strategickému mysleniu, ale postrádajú manipulačné techniky. Vidíme veľmi veľkú rezervu v kultúre hrania v stredoeurópskom regióne. Preto je našim tohoročným top cieľom opäť usporiadať v Slovenskej republike Svetový deň hrania, ktorý bude 1. októbra 2011.